Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Bratislava. Boris Kolár, väčší optimista slovenskej politiky, verí v zázračné vzkriesenie svojho hnutia. Sľubuje nových expertov, regionálne štruktúry a návrat do parlamentu. Má na to vôbec kolár, v koalícii je chaos, rozhodne sa chceme vrátiť do parlamentu v roku 2027, ak sa táto vláda nerozpadne skôr. Čo si myslím, že je vysoko pravdepodobné, keď sa pozerám na chaos v koalícii, vyhlásil Kolár sebavedomým tónom pre tlačovú agentúru Slovenskej republiky TV. Vláda nešetrí na sebe, ale na ľuďoch, tvrdí Kolár s typickou dávkou populizmu, nájomné byty, Kolárova fatamorgána alebo reálny plán. Kolár sa pokúsil vysvetliť aj fiasko s výstavbou štátnych nájomných bytov, ktoré boli vlajkovou loďou jeho predvolebnej kampane. Mňa len mrzí, že sme to prijali, ale už sme neboli vo vláde, aby som odkontroloval spustenie výstavby, posťažoval sa kolár. Vinu za neúspech projektu zvalil na koaličných partnerov a následné vlády. Hnutie sa chystá na kambek. Kolár sľubuje, že hnutie sme rodina sa vráti silnejšie než kedykoľvek predtým. Hnutie údajne pripravuje nový expertný tím a posilňuje regionálne štruktúry, či sa Kolárovi podarí opäť očariť voličov svojimi sľubmi, ukáže až čas.